Milí Skaličania, srdečne vás pozývam na zasadnutie mestského zastupiteľstva. Uskutoční sa v stredu 9. júna od 15. hodiny. Bude to verejné a budete môcť ho sledovať aj online. Medzi dôležité body rokovania bude patriť návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta o výške mesačného príspevku zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach. Potom to bude návrh záverečného účtu mesta Skalica za rok 2020. Takisto zmena rozpočtu mesta Skalica, ďalšia v roku 2021, kde reagujeme na aktuálne finančné potreby mesta a informácie, ktoré máme. Ďalej je to návrh zadávacích podkladov aktualizácie územného plánu mesta Skalica a tiež zámer predloženia žiadosti o poskytnutie nenávratný finančný príspevok s názvom Regenerácia vnútrobloku sídliska na ulici Športovej v Skalici. V bloku informácií a výročných správ bude výročná správa o činnosti a hospodárení rozpočtovej organizácie zariadenia pre seniorov Skalica za rok 2020, rovnako informácia o hospodárení jesenie Skalica za rok 2020, takisto monitorovacia správa plnenia komunitného plánu sociálnych služieb mesta Skalica na obdobie 2020 až 2023, bude to informácia za rok 2020, a potom to bude správa o činnosti a hospodárení neinvestičného fondu mesta Skalica za rok 2020, informatívna správa o pripravovaných podujatiach k 650. výročiu povýšenia Skalice na Slobodné kráľovské mesto a schválenie termínu skalických dní 2022. Takisto ešte budeme schvaľovať návrh na udelenie ocenení v septembri 2021. Srdečne vás pozývam.